Dorazili sme k Čiernemu moru a teraz vám ukážem izbu, ktorú máme. Sprchový kút, sporák, tu pračka funkčná. Posteľ je rozdelené, obývačka so spálňou, veľká telka, klíma, ventilátor, telefón, skriňa, alebo to je ďalšia miestnosť. No. Veľké skrine, že kde odkladať a voda v cenu vám poviem o chvíľu, ale čo je tu super, takto si vyjdeme na terasku, čo je dobré, je tu málo ľudí, sa mi zdá, že skoro nikto, všetko je naše. To je bazén. Ďalšia terasa. Tu sa dá grilovať. A pozerám, nekonečný bazén. Aha. Tak za to tam nie sú ľudia. No, tu máte infinity pool, detský bazén a vzadu mŕtve more, kvôli ktorému sme tu prišli. Ideme sa prezliecť a šup do mŕtvého mora. No, za mňa pekné. A ešte cenu by som zabudol, 99 eur na jednu noc pre dvoch. Nie je to málo, ale na tomto mieste si myslím, že dá sa. Strátil som sa. Hello. No. No. Vidno, že sa tu upratuje už od rána. Tu je miesto na grilovanie s pekným výhľadom a pokračujeme. Tu sa dalo asi niekedy niečo kúpiť. Vidím, že sú tam nápoje, ale teraz je to zatvorené. Vecká funkčné, sprchy funkčné, je tam aj mydlo. Keď niekoho prikvačí, má blízko. Myslím od mŕtvého mora. Tu vás dovezie vozík, komu sa nechce ísť pešo. A tu je naša pláž, sami sme tu, sami. No, čo si môžete viac želať, ako byť sami na pláži. Tu vidno soľ. Toto je Čierne more. Ježišmária. Mŕtve more. Stále sa mi to pletie. Neviem prečo. Voda je čistá, ale je olejovitá. Uvidíte za chvíľu. Ukážem vám ešte bahno. Tu je bahno z mŕtvého mora. Sú tu určité pravidlá vo vode. Monika sa nevie potopiť. Nikto. Sice nikto. Pompierko. Vo vode máte byť 15 minút. Potom výjsť z vody, natrieť sa s bahnom. To asi tak tiež, nie? Asi okolo 15 minút. Namočíte sa, zmiete bahno. Potom tu je sprcha. Voda ako vo vani. A
odpočívate a potom to môžete zopakovať ešte raz. Neodporúča sa viackrát, lebo si môžete podráždiť pokožku. Je veľmi slané. More má percento soli okolo 33% a nedá sa potopiť. Monika vyzerá ako keby stála, ale nevie sa potopiť. Nedosiahnem na dno. Ináč není to more, ale je to slané jazero. Odporúčam vám, poponáhľajte sa, lebo vysychá každý rok, hladina klesá o 1 meter. Ešte geografické údaje, je obklopené Izraelom, Palestínou a Jordánskom. Je to také jak olejnaté. Ono aj na dotyk je to také slizké. Teraz vidno moje brucho asi. Toto je dôsledok dvojtýždňového pobytu v Hurgade. Žranica a pivo. Neodporúčam prevrácať sa na brucho, lebo je dosť pravdepodobné, že si namočíte hlavu. Normálne vám dvíha zadok. Čiže som tu ja, Monika, Mŕtve jazero a západný breh Jordánu. A voda je výborná. Teplota ako, nemôžem povedať kúpeľni, lebo tam je tepla. Tá je príjemná. Taká asi jak teplota tela. Asi, presne. Nič necítite, keď idete do vody. No teraz sa skúsim sa akože vyrovnať. Nie, to namočíš. Nie, ja už to viem. Ešte ďalšia zaujímavosť, že tu keď ste a opaľujete sa, môžete byť dlhšie na slnku, lebo je tu viac kyslíka a nespalíte sa tak. Vypínam kameru a idem sa potápať. Takto budete vyzerať, keď to preženiete so slnkom. S bahnom pri Čiernom mori. Čierna. A opäť Čierne more. Díky, Mŕtve more. My si tu tak teraz bahníme. Toto máme na sebe asi 15 alebo 20 minút. Ideme do sprchy. Alebo nie, tu. Ideme tu. A vrátime bahnu tam, kde patrí. Presne, vrátime bahnu Mŕtvemu moru a ideme zasa do Mŕtvého mora. Teraz som to povedal, na prvý šup. Do fotky? Názorná ukážka, ako sa odbahniť. Ale musíš ponoriť aj hlavu. Vymenili sme Mŕtve more za bazén a pozrite, aká krása. Infinity bazén a pozadí Mŕtve more a Palestína. A vzadu musím zaspievať, aby mi to nezrušil YouTube. Vzadu sa nám robí pizza. Pizza 7 dinárov, neviem koľko to je, asi 8 eur. Margarita, že sa vraj najmä z nej dvaja. Páči sa nám tu, nie? Zlato, super to je. Mali sme... Október, fantastické. Už máme pizzu. OK. Ideme si to užiť. A užite si aj vy pohľad z Infinity bazénu. Ešte jedna krátka informácia, aby ste vedeli, je október a 32 stupňov. Takže leto sa dá predĺžiť aj takto. Ísť do Jordánska. Mňamka. No, ideme jesť. Tamto je naša izba. No, podľa toho vidno, že koľko ľudí je v rezorte. Tam vidím, že svieti 1-2 okna.
Toto je chodba, čo svieti a už tu není nič. Zlato, my sme tu sami. Ale na tej strane, nie tam nie, tam sú. No, To je asi tam. rodinná izba, vyzerá. Že jeden balkón a tu ešte. A tu ešte zo pár. No, super. No nie veľa. Tak poďme si ukázať celý areál. Takto ráno o 8:34 v pokoji. Kamera teraz mierí na našu izbu, tam, kde je ten biely uterák. O chvíľu tam budeme jesť raňajky. Tu je jeden z bazénov. Teplota je okolo 30 stupňov. Tu je ďalší bazén, Infinity Pool. Z jednej strany rezidenčné budovy, aj z druhej. Tento rezort sa volá Samara Resort. Cena je pre dvoch na jednu noc 100 eur. Tam si viete dať pizzu alebo všelijaké jedlá, nápoje. Už som to asi aj spomínal, ale pre istotu zopakujem. Pizza stala aj s daňou 7 jordánskych peňazí. To je troška, vidím, sáčok, ale to odfúklo, ináč je to čisto. Takže tento pobyt nám troška nabúral plány. Sme mali zabukovanú ešte jednu izbu a auto musíme zajtra vrátiť do 11. ale sme si to predĺžili ešte o jeden deň, aby sme pochodili ešte iné veci, ktoré sme mali v pláne. Je tu toho dosť na pozeranie. Teraz pozeráme na Mŕtve more a vzadu brehy Palestíny. Vyzerá to teraz mŕtvo, ako keby tam ani nikto nežil. Troška vidno domčeky, ale večer sa to rozsvieti. Naša poloha je na konci Mŕtvého mora, v severnej časti. Čiže takto vyzerá bazén a ja idem na raňajky a dám si túto rybu. Dosť bolo leňošenia. Lúčime sa s rezortom Samara Beach Dead Sea. Balíme. Monika už balí. Máme ešte mokré plavky, ráno sme sa boli kúpať, boli sme tu 2,5 dňa a ideme, nechajte sa prekvapiť, uvidíte kde. Tak, zdravíme vás z ďalšieho biblického miesta. Tento trip je dozaj o biblických miestach a konkrétne sme na Mojžišovej hore. Je tu takýto kríž a vedľa kostol. Je moderný, ale vo vnútri by mal byť byzantský kostol. Je dobrá viditeľnosť, vidno stať aj Jeruzalem. Tu je mapa, čo vidno. Hebron, Herodium, Betlehem, Jeruzalem. A tu sú vzdialenosti, môžete si to zastaviť z tohto miesta, ako je to ďaleko. Tak napríklad Jeruzalem 46 km. Pozrieme sa na ten kríž. A tu dole je cesta. To sme išli zrejme. Tak tento kostol bol postavený v roku 2016. On slúži viac menej ako plášť. Sú v ňom pozostatky baziliky, ktorá bola postavená v 4. storočí na počesť Mojžiša, ktorý z tejto hory uvidel zasľúbenú zem. Tu sú artefakty z toho kostola. Mozaiky. Tak to je z kostola všetko. Ján Pavol II
20. marca 2000 prišiel do Amánu a započal púť na hore Nebo. Neviem, či som to vôbec spomínal, že sme na hore Nebo. A vysadil tento olivovník. Čiže tento olivovník má 25 rokov. Tak sme pozreli už skoro všetko. Zlato, choď ku tomu kolesu, nech vidno, aké je. To, čo sme si preložili, že by to mali byť dvere do kláštora. Keď vie niekto viac, nech nám napíše. Lúčime sa s horou Monte Nebo a pokračujeme ďalej. Hlásime sa z Betanie, konkrétne v šattlebuse. Prešli sme recepciou. Nasmeroval nás našu skupinu k autobusu a teraz čakáme asi, kým sa zaplní a ide sa na prehliadku. Betania je miesto, kde krstili Ježiša. Tak zatiaľ toľko. Prvá zastávka je na Svetom mieste, ale pri Svetom obchode tu si môžeme pokúpiť všelijaké magnetky, kríže, náramky. Uvidíme, aké ceny sú tu. Možno si niečo kúpime, podporíme ich. Dostali nás, jak by to bolo, že by sme dačo nepustili. Takže utratili sme 20 jordánskych peňazí, to je dačo cez 24 eur. Za takéto náramky, 1,5 jordánskych, ale chceli sme... Z jakého miesta pamiatku? Lebo si kupujeme, tu napríklad máme z Bangkoku, z chrámu, ten hnedý náramok. Chceme mať pamiatku, sme si kúpili. Možno to bude pre niekoho vtipné, ale stále keď sa pozriem na ten náramok, tak si spomeniem, kde som bol a poteším sa. Po nákupoch pokračujeme takým zastrešeným tunelom, alebo jak by som to nazval, k miestu, kde krstili Ježiša. Je to celkom dobrý nápad, lebo není horúco, ale už to končí. Končí to, sme zrejme na mieste. Tak tu to bolo. Fíha. Tak toto je diera. Nevieme, čo to bolo. Tu ľudia čakali na krst. Nie len Ježiša krstili, tu sa zhromaždili a tam to išlo. Teraz sme na mieste, kde rieka Jordán rozdeľuje Jordánsko a Izrael. Sa ľudia idú okúpať v rieke Jordán. Tak to je asi jak rieka Ganga. No a tam je Izrael, je izraelská vlajka. Ideš si omočiť nohy? Teraz mi to došlo, on nám rozprával pri tom obchodíku, že si vieme kúpiť oblečenie na tento rituál. Neviem, či tam vôbec budeme môcť vojsť, keď nemáme to rúcho, to biele rúcho. Vlasy ostali na hladine. Všimol som si, že z druhej strany si chodia močiť tie rúcha. Potom si ich dajú na seba. Alebo trička sú to, alebo čo? No. Choď teraz. Ó, výborne.
Už nebudeš mať nikdy ploché nohy. Presne sa vyliešiš. A ja si chcem ísť namočiť ruku. OK. Pozrite, mešita, to bude vyzerá jak pravoslavný kostol a ten napravo neviem a ďalšia mešita alebo kostol a hneď vedľa seba a nemajú problém. Prehliadka Betanie nie je súčasťou Jordan Passu. Dobre, povie to Monika. Pri kúpe Jordan Passu treba tam zakliknúť, že chcem ísť aj tu a stojí to 8 jordanských peňazí alebo eur, ja neviem. A tuto stojí 12, keď sa nakupuje. Či máte Jordan Pass alebo nemáte, tak stojí 12 tu. 8 je, keď si dopredu nakupuje online. Pri kúpe Jordan Passu. Online. OK, dali sme to. A takúto vodu si to môžete brať. Alebo vodku, ešte uvidíme. Takže ideme sa napiť a čo nás čaká? Ideme vrátiť auto, ideme do Amanu na letisko a dúfajme, že nebudú vymýšľať, nebudú chcieť niečo dodatočné od nás. Majú nám vrátiť ešte 200 eur. Tak držte palce. 16:40, sme už dosť hladní. Sme zastavili v nejakej dedine. Vidíme tu nejaký fast food alebo street food. Ideme sa opýtať, či nám dačo uvaria. Šatha? Hatha. Hatha? Hatha. Hatha? Ja, har. Ha. Že sme trocha v šoku, lebo cena bola menej ako 1 dinar za toto tu. Za dve. A vyzerá to dobre. Tak to vyzerá. V arabskom chlebe, falafel, zelenina výborná. Boli sme už na letisku, ale Šrác nám poradil, že radšej nech ideme dotankovať, lebo nemáme dotankované auto, máme len polovicu nádrže. Mysleli sme si, že ešte stihneme, že 15 km pred letiskom nájdeme pumpu, sme nenašli, prišli sme s pol nádržou a povedal nám, že máme ísť natankovať radšej, lebo že oni nám dajú vysokú cenu. Google aj Waze z navigácie kríž krížom, mali sme ísť, aj zle sme odbočili, mali sme ísť ešte nejakých 10 km a náhodne sme našli pumpu. Tuto v Jordánsku veľké sklamanie, vodina skade tade, neviem, či GPS-ko je tu blbé, alebo tie mapy tu nie sú aktualizované. Na tento pumpe sme natankovali, poupratujeme auto, ideme ho dozdať. Dúfam, že to do tmy stihneme. Nerad by som v Amane šoferoval za tmy. Tak čauko zatiaľ. Takže odozdávka auta. Teraz odozdávame. Ja si ho len skrutím pre istotu. Že či je všetko OK. Lebo my ho odozdávame tak, jak bolo. Ale oni môžu nám niečo narátať, čo nebolo. Vyzerá OK. Good? Výborne. Takže auto je v poriadku. Tešíme sa a ideme do kancelárie dobaviť zbytok. Teraz sme na letisku v Amane. Troška to tankovanie, to bol oprus. Nechcel som v noci šoferovať, večer a ešte keď sa smieva. Už nevidím dobre, okuliare mám vo vaku, ale dali sme to, teším sa. Pokračujeme ďalej cez hlavnú ulicu Cardom Maximus, má mať 800 metrov. Mali by sme ísť na chodník. Kloj. Pozadí vlajka Jordánska. Vojenské. Chcete vidieť mačaciu ulicu? Koľko ich tam je? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, asi 11. Pohľad z vrchu. Normálne sa mi krúti hlava.